Takže ahojte, dneska by som vám chcel ukázať len také rýchle video. Mama mi zavolala, že nejde naštartovať auto a proste odišla aj baterka, lebo tam bola ešte asi pôvodná od výroby. A ja som vtedy nebol doma, nemal som čas, tak išiel taký z rodiny kúpiť s ňou baterku. Vymenili baterku a po naštartovaní vlastne prestalo ísť servo. Ostalo svietiť vlastne servoriadenie s vykričníkom a vôbec servo nereagovalo. No a rozmyslel som, že čím to môže byť, lebo dovtedy normálne všetko fungovalo. Preto výmenou batérie, hej, akože všetko fungovalo. No a jemu sa asi podarilo. Som zisťoval, že kde môže byť závada. No a zistil som vlastne tuto na batérii. Toto je vlastne motor 1.4 63 kW na batérii vlastne takto. Tak. A proste na batérii je takto umiestnená poistková poistky, hej, hlavné. No a tak som ich meral, akože tu som dal multimeter, meral som z vrchu zo spodu, či je tam vlastne šťava, všade bola šťava, mi to nedalo, tak som to rozobral a zistil som, že jeden kontakt bol normálne upálený. Už mi niekde odpadol, hej. To bolo takto akože zakrytované. A normálne som ich meral, všade mi to pípalo, že všade dobrý kontakt, tak hovorím, že kde je chyba. Servo nejde, pozeral som aj akože hladinu, servokvapaliny. Všetko bolo v poriadku. Tak som bol z toho nechápavý, že ako je to možné. No a zistil som vlastne, že je prepálený ten kontakt, tým pádom servo vôbec nenabehne, lebo nepôjde do neho šťava. Tuto je riešenie. Stačí si kúpiť vlastne nové tieto poistky, predáva sa to takto ako komplet, nedá sa to. Na niektorých autách na Octavii sa dajú meniť zvlášť iba tie jednotlivé poistky, ale toto tak nie je. Stojí to okolo 30 €, originál. Dajú sa kúpiť nejaké šmejdy, náhrady za 10 €, ale to nie je dosť taká položka, si myslím. Tak dúfam, že som niekomu pomohol. Držte sa, čaute.